Upozorňujem dopredu, že toto video nie je vhodné pre deti a mladistvých. Hala! Trp! No. Tak sme si zaučili do tmy. Dečku, dám sa svíci, kámo. To je stena. To je pekná stena, ale ja idem tam, lebo mi treba šťať. Jaj, kámo, 3 dní som sa porádne nevyšťal. Jaj, kámo, mám dosť. Furt sa sem serem cez nejaké zasraté metro. A teraz sa tu môžem konečne vyšťať. A ty tu prosím ťa nepíšte, hej? Tebe hovorím. Ty, čo tam ležíš v tom kresle. No tebe! Ne, nekrič, dobre? Ja sa potichu vyštím, neboj sa nič. Ale tak sa poriadne ti nasvícim, aby si videla, jak poriadne štím. Dobre? Ne, sa netvar. Neboj sa, ja potichu štím. Potichučky a štím. Dobre? Všetko bude v poriadku, ja sa to len vyštím. Pohode. Ježiš, nekrič, prosím ťa. Jaký Jimmy, ja som tu, hej? Dobre, počkaj, už tím pomaly. A je to. No, sa dobre vyšťal. No, idem si umyť ruky, dobre? Vydrž chvíľku. No nekúkaj, no moje ruky si umiem. Čo dieme? Veď tu nejde voda. Kámo, veď tu je... Fuj! Ty, aký fuj do piči. Kámo, taký zasratý som. Ježiši Kriste. No kamo, toto, jaj, fuj, píč. No ja nasra, daj mi trošku zima, že som bolo nahý, tak si dám tento plášť. Toto je opäť plášť, aby mi nebola zima, normálne frost resist, prosím ťa, ty tam nekrižeš, jak ja ju nenavidím. Bože, ty tam nekriž tam toľko, prosím ťa. Drž pisk, pozri, zavážem sa, nech mi není zima, pozri. Aha, takto sa to robí, pozri. No ne, kríč už. Ty počúvaj ma. Dobre, trošku to škrtí, ale dobre. No, čo tu máme? Dva rukavice. Kamáte, som mal čoši včera. Ale nevadí. To si ešte dobre, pozri. Iba jednu dieru majú, to je v pohode. To si ešte dám na seba. Dobre, to mám. Dobre, tak si tam druhú počkaj. Jaký Jimmy, pozeraj sa, jak si dám rukavice, pozri, táto ide lepšie, pozri, táto je ešte v pohode. No, dobre ich mám, pozri, dobre, dobre, ne, no, neboj sa, všetko je v poriadku, všetko, no pozri sa, aha, no neboj sa nič, v pohode bude všetko, no pozri, ja si zoberiem túto hadicu, ne, polievam trávnik vonko, pozri sa teraz, pozri sa, hen. Pozri sa, aká je pekná, pozri, ti ešte aj priložím na ksik, kľudne, keď chceš. Chceš? Tíško, pôjde. Pozri. Ježišmaria, mne treba ešte srať. Ježišmaria, treba mi srať. Preboha. Som sa vysral. Ale neboj sa. Neboj sa, som sa posral. Ale pozri, vidíš toto? Tak týmto sa holím. Normálne vidíš tie chlpy na mne? Nevidíš, lebo som sa holil týmto. Proste toto je úplne opé na holenie. Pozri, ja ti aj ukážem, keď chceš, ak sa s tým robí. Chceš? Pozri, takto sa s tým robí. Pozri, dojdeš pomaly. V zrkadlu alebo k čomu chceš. A pozri. Pozri sa. Aha, takto ti, ja ti oholím nohy, pozri. Aj! No, takto sa to holí. Ježiš Maria, no prepač, to som fakt nechcel. Ale pozri sa, pojdeme ďalej, hej, dobre. Neboj sa. Takto sa s tým holí. Takto pomaličky, polahučky sa s tým holí. Neboj sa nič. Všetko bude v poriadku, pozri. Je toľko bordelu si mi tu. To si robíš srandu. To si fakt, ty si mi rozbila môj holiací stroj. Moju britvu. Zvied, ty, fajn, pozri, koľko bordelu z nej, ježi, to si robíš fakt srandu, kámo. Toto som fakt ešte nežral.
Toto sa fakt, že nerobí, hej. Toto, ježiš, no dobre, ja to serem na dneska, fakt, toto sa nedá. Mám dosť. Celého ma zastrala, no. Kamo, toto sú moje súrodenci, pozri. Tento je Palko. Peťko. To je Pišta. Hento, nemám rád, to je Fero. Vidíte, listok mi ukradol. Tento taký rozdrbaný, toho volám Ignác. Ale sú pekný. Sme rodina. Strašne sú pekničky sa mi ľudia. Toto je môj fotor retardovaných kujus, ktorý sa odsťahoval, lebo má problémy.